Takže, jak vidíte, jsme na serveru Game Team, že jo, Derby. A budeme si zahrát, to ještě nevím, minihru Annihilation! Op, Ani, to bude lepší. A potom vám dám do popisku videa IP tohoto serveru, jak někdo nemáte, že jo? Server 2. Dobre, sem. A ja budu horník a z ATAMu, vieš, akože. Protože totiž YouTubers tam môže byť koľko chce. No to jo. Aký? Jo. To je dobré. Ja si nechám zatiaľ toho zatiaľ. Ja sa nechám dostať, dokým nebudú mať dobré tie Iron veci. Náš prípad dôvodu je mi 11 rokov, že jo? No. No, že vieš, mne je 11,5. Či 11-ročný. Môj sen bol vždycky youtuberom byť. No ale teraz sa mi to asi splní. Lebo mám tu dobrého kamaráta, Derbyho, ktorý mi s tým pomohol, že jo? Je proste machr, celých machr. Machr všech machrů. No to jo, Gamer je dobrý youtuber, ale ja radšej Goga, ten je lepší. A že teraz nás bude sledovať Gogo a že to sú svine. To by bola úplne totálna švanda. Vieš, že bude, že kúkať sa, že mi poviem, ale pre dôvod mám rád Goga, aj Gamera, všetkých youtuberov, ktorí poznám. Ani neviem ktorých, povedz. Jo, nech povie, kto je sexy. Že ti menej... Ja som ešte dneska hral s jedným mojím kamošom dobrým a on, vieš čo, Larskar, ona nás hitovala zo 6 bloku mne hitovala. Totálna svíňa, ona mala totálne hacky, také, ktoré sa ani nedajú popsať. 6 mne strafala, totálna cheaterka. Je? Krumpár zdarma. Na rozbitnosť 3. Zase myslím, že tam bude F4, vieš, akože. Kámo, tak to by sme bláznili, že jo. No, môžeme. No to jo. No, to jo. Ja tu mám totálny kľud u seba. Dočo. No, to netreba, ja mám... Skoro mne zabil, skoro. No, vyjde. Jo. Jeden napísal no ja vím. Hej, on tu pako stojí prede mňou. On mi tu zavadzá, ja sa nemôžu nikamo pojít. No. No jo. Tak počkaj, má lepšie, keď budeš tam mať, vieš. Čau. Pria. Go, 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 man. Ja som král všetkých kráľov. Go, go, man. Man, pretože ten... Mám ho síce rád, lebo on má rád farbu ako ja a má viacej odeberateľov, vieš, akože.
ale je lepší. Lebo gamer sa ani nedá odhaliť a ment, aha, koľkokrát sa odhalil, vieš, akože. Vieš, tak preto. A pozri sa na gamera, videl som niekedy? No ani ja. No čo teda? Čo? Nerozumiem akože. Aha. Tak asi tu vojenčatovať všetky dia veci. Nie, diabloky ne. No, asi sa mi by sa dal. Nebo ja sa pomstím. Čiže musel ísť za... Čože to tam jíš, kámo? Ňam. Brúdka. Ešte lepšie. Kámo, tu máme v týmu... Ten admin. Kámo, zrovna... Čo? To je dobré. Aspoň ho to vyhodil, veď hackovať ten zasran. Nemá čo hackovať, vieš, akože. Server, vieš, tak... Na čo? Blúčka majú regen. Ty voko, zrovna na toto potrebujú 20... Nie. Jo? Ja som full diamond. A ešte si vojenchantujú brnko, ale mám pre teba diameče neenchantované, ak chceš. Kudne ti ich dám všetky. Oných 3. Dobre, kde si? Heraldom. Si u Emerald... Tady, poď za mňou. Poď tady. Kámo, bacha nad tebou je griňak. Damn. Kámo, ak som od pink. Damn. Vidíš tak? On si myslel... Bo vieš, že on si myslel, vieš, že sa mne dostane, ale nedostane. Počkej seknúť, ja som uvojenčané brňko, hej? To je chvíľka. No. No. Ty tak, totiž ona tá voda ti išla do uši, že jo? No. Ja som ešte nebol v bazéne. U vás je teplo? U nás ne, ešte u nás také zimšia voda. Ešte, že u nás taká zima, vieš, ešte u nás. Čo? Aká? No. Jo. No. Jdu na pomoc. Big už jde na pomoc. Bake už jde na pomoc a už je neskoro. Kámo, ja som teraz niekoho zabil. Z griňako a spadli z neho nejaké iron veci. Řeknu ti čo, iron chestplate. Tak tu aspoň ja som tiež vyhodil. Kámo, ten full diamond vyskl... No jo.
No, mohol by si. Tle alebo bez enchantu? Myslíš? Obrana 4 na Diamond kahotách. To je super enchant, kámo, že jo? Obrana proti strom. Tuto sa to robí ináč, vieš. Daj mi suroviny, či goldy a ja to urobím, hej? Dobre, tak potom mi jede tie goldy, hej? No, áno. Však hej. Však áno, to sa deje. Však to... Ja si kam udelám aj luk ešte. Čo? Speedy to nevím už. Alebo ja sa pozriem do svojej knihy Minecraftu a tam hento, lebo ja mám totiž bojovú príročku a tam sa to kúknem a udelám to, hej. Ja mám aj ten krumpač. Ja no. Ty ne si chudia, ty seš dobrý youtuber. Ty by si to mal zaslúžiť, keď si youtuber, vieš. Čo? Ja som to dostal za to, lebo som si robil dobré úlohy, vieš, preto. To je super. Čo? Ja som ti nič nedal. Jaj. Jaký typek, kamo? Ja. Hej. Nie. Čo? Ja mám druhý pokus. No áno, na XP a na bloky tiež. Ale ja to nepoužívam, vieš, akože. No. Ty kokso, sa mi hrozne kýcha. Díky. Hrozne moc kýchavam. Dneska. No? Ja si teraz enchantujem luky. 5 do... tady sovej. Kamo 2 sila 2. Ja potrebujem plameň jednotku na luk, vieš. Aspoň raz, vieš, akože. No, ja mám totálne vypnuté zvuky v Mineu. No to ani ja, kamo, to sú príšerné zvuky. No to hlavne ja. Kamo, to neznášam najhlavnejšie. No. Neviem, asi nie. Menina. Kamo, ja mám... Kamo, asi ešte nejaké tie luky akože nechám u seba. Wow, kamo, keby si... Kamo, ja ti řeknu všetky mená moje silné veci, hej. Brnko mám full protect 3, 4. Meč mám sharpness 4. A nerozbitnosť a takéto ostatné. Luk si mám sila 5, plamen 1, bezintelosť 1. A ešte krumpač mám účinnosť 4, sekera a... To je super. No. Ne. To by sa mi aj teraz zrovna hodilo, aby som si udelal sharpness 5 zrovna. Veď už ti padla. Padla ti na mozog, kámo. Ona ti padla na mozog. Že jo? Kámo, na dve rany ho dám toho griňaka s lukem. Na ránu, kámo, to je super. To nevá. 17 tón.
Kámo, ja kilím odtáto z takej ďalky griňakov. Kámo, keby si videl, aké z ďalky kilím griňakov. Kámo, my už sme zabili jednoho z Blúčka, Buffo Iron a Diahelmu mal. Jo, a jaký kámo, aspoň mi zapáliš ho. A aspoň nemusíš toľko hitovať a môžeš aj máš čas zdrhnúť. A to pomaly zabije fair aspekt, vieš. Jo. Ja tu trošku zautočiť na ty Blúčka. Pretože je tu jeden food, mu ďaká, si ho podaj. Nemajú. Kámo, musím rýchlo zdrhnúť. No, než mi neubrali, ani po mne zautočili, ale musím už zdrhnúť, lebo už je veľká armáda Blúčiek. Po nás jde. Opo, a na čo opo, keď tak mám ísť, keď on sám zdrhnul, kámo. On sám zdrhnul. Fair aspekt. Kamo, my sme fakt super, že jo? Kamo, a mne neubral nikto ešte ani hápko. Hej, kamo, ale to, že mne tu ešte nikto na strede ani nešláhnul ani raz? To je tak super, ty vogo. Počkej, jeden griňak D. Skúsim ho sejmúť. Tak, sú tu dvaja. Kamo, ten mi kolik ubral. Kamo, bacha, jdou griňaci zo Strangeho na nás. Áno, oni si urobili, kam. A jdou na nás, kamo, by tebo zdrhnul, a sú i to Strangea 2. Ale by tebo niekde sa skovám. Kamo, oni jdou na nás. Poď tady pod za mňou, kamo. Tady, odtávto ich aj môžeme kempiť. No veď, a čo iné delám? Odtávto ich môžeme kempiť. Pečieš tie goldy? Ja mám šipy, ale kámo. Lebo ja mám totiž bezmenný toulec. Bezmenný toulec na lúku mám. Tam podľa mňa nejdú na nás. Poď dole. Tak nejdú po nás, oni idú asi po Blúčkach. Kámo, ten náš jeden z rediek masu a ja ju mám na 25 sekúnd, dvojkovú. Kámo, pomoc! Kámo, pomoc, rýchlo! Pomoc! Kámo, rýchlo, pomoc! Derby, rýchlo! Díky, kámo, prosím. Poď ku nám, rýchlo utekaj! Kámo, rýchlo! Utekaj! Kámo, rýchlo utekaj! Ale naozaj, ja neklam, kámo. A mám FI5 na... Kámo? No, choď veru. Nejak 3-4. Poď za mňou, tady, poď za mňou, kamo. Kamo, rýchlo, Blue, utekaj! Blue! Ty si kaput, že jo? Ne, kamo, ne.
ešte ne, kamo. Kamo, veď my je zabíjame. To by mohli. Kamo, utekaj rýchlo. Mám pre teba ale nejaké tie veci tiež. Neboj. Kamo, naši je zahnali. Už utekaj. Už utekaj, kamo, už utekaj. Vážne už nie sú? A už drhli? Všetci? Tak to už zabijem. Čo? A už sú mŕtvi všetci tam? Ty blúčka? Kamo, tak poď za mňou. Kamo, som dva tak zdrhnú. Ja mám malo HP, poď za mňou. Dáme, neboj. Poď za mňou. Neboj, to je náš, poď. Poď za mňou. Mali strange. Čo? Ja už ani čo kámu ti hodiť. Čo? To je on, jeden modrý. Ale má strangeu. Ja ho zabijú, neboj, neboj. Neboj, ja som... Mám nejaké veci, poď za mňou. Kde si? Poď za mňou. Poď za mňou. Ježiši, kamo. Kamo, ty to nevieš vôbec ten parkour tak rýchlo. Kamo, bacha, oni idú zozadu. Kamo, bacha, ja ho sundám, hej, toho parkanta, počkej. Tomu neprojde, kamo. Kamo, Kriste, kamo, rýchlo ste skovej. Kamo, rýchlo ste skovej, rýchle. Ja ich vyzabíjam. Kamo, zdrhnul si? Si živý? Si živý? Tak poď za mňou, rýchlo. Kamo, ve mne nič neberou. Ale kamo, mne... Na tady máš jedno golden apple. Kolik máš HP, kamo? To je kolik? Tak som ti hodil golden apple, tak sa ho zjedz. Kamo, ja som tu jediný medzi vami hento, najsilnejší. Kamo, ja jdu na blue. Kamo, ja jdu na blue, mne nastrali tie blúčka. Pančo.